Moje meno je Milan Šoška, som autorom YouTube kanálu a blogu o podlahách a v dnešnom videu, ako ste mohli vidieť v uputávke, si povieme niečo o tom, ako sa nedostať alebo čo urobiť preto, aby ste sa nedostali do konfliktu s podlahárom, respektíve s podlahárskou firmou. Takže môžeme hneď začať. Ja prejdem k veci, poviem asi systémom, ktorým prebehnete každý pri výbere podlah. To znamená, zastavíte sa na showroome, pozeráte si podlahy, vyberáte si väčšinou podľa farieb, kúkate aj na cenu, OK, niečo sa vám páči, objednáte, zaplatíte zálohu a príde sa na montáž, montážna firma to namontuje. No a potom sa kľudne môže stať, že kúkate na to, že pre Boha, že čo to máte na podlahe. Tak poďme si povedať v tomto procese, ak takto ste to urobili a už je podlaha položená a máte nejaký problém, tak už teraz vám môžem povedať, že ste urobili dve základné chyby. Takže väčšinou momentálne, ak to môžem zhrnúť, budeme sa baviť o viniloch, pretože s vinilmi býva v poslednej dobe hodne veľký problém a hlavne s klikovými. Takže keď máte podlahu položenú, a niečo sa vám na nej nepáči, tak sa stali dve základné chyby. Prvou chybou bolo, že na predajni, kde ste si objednávali podlahu, ste si nevyžiadali alebo ste sa absolútne nezaujímali o technický list daného výrobku. Poviem na rovinu, ja som si zo pár technických listov od rôznych výrobcov, nebudem menovať značky, prečítal a poviem vám rovno, ostal som fakt, ako sa hovorí, ako tvrdé I. Kúkal som na to, že to, hádam, nie je možné. Takže ja napríklad tu mám technický list nejakého výrobku, nebudem menovať danú značku, to nie je účelom tohto blogu, účelom je, aby ste sa vyhli daným problémom. A napríklad tento nemenovaný výrobca nám tu udáva nejaký údaj o právouhlosti a rovnosti podlahy. Čiže tu už udáva, že právouhlosť je OK, ak sa rovná, alebo je menšia 0,35 mm. Čiže ja laickým sedliackým rozumom si vysvetľujem, že daný výrobca už vie vopred, že nevie vyrobiť zuhlovanú podlahu riadne, aby to malo čistý pravý uhol. A takto zahrnie do technického listu, že v podstate on o tom vie, tu je ten údaj a to, že vy si ten údaj neprečítate, tak v podstate ho to nezaujíma, pretože neznalosť neospravedlňuje. Ďalší údaj, ktorý ma celkom zarazil, je trvalá deformácia. Poviem na rovinu, kontaktoval som aj jedného súdneho znalca, nech mi vysvetlí, čo to znamená. Čiže vysvetlím ďalej v článku na blogu, ale keď už niekto udáva trvalú deformáciu, ktorá je v priemernej nameranej hodnote 0,03 mm, tak to tiež značí, že asi tu niečo nebude v poriadku. Ďalší údaj, nad ktorým som krútil hlavou, je krutivosť alebo zvlnenie. Je v poriadku pri lepenej variante, vám teraz podotýkam, ktorá lepená varianta vinilu má 2,5 mm hrúbku a oni tu napíšu do technického listu, že zvlnenie a krutivosť, pokiaľ sa rovná alebo je menšia 2 mm, že je to absolútne v poriadku. Takže si zoberte na celú hrúbku podlahy, keď sa vám zvlní váš vinyl, tak príde technik a povie, že však to je v poriadku, je to v norme, však to máme uvedené v technickom liste. Ďalšia vec je rozmerová stálosť. Priemerná nameraná hodnota 0,05%, čiže rovná sa alebo menšia. Čiže keď si zoberiete, že máte lamelu dlhú 120 cm, tak v podstate som to prerátal, 0,05% je 0,6 mm. Čiže keď vám vinyl našparuje na 0,5 mm špáry, tak výrobca vám povie, však to je v poriadku, však to je uvedené v technickom liste. No a takýchto údajov je tu viacej, nehovorím už o podlahovom vykurovaní, kde je striktne dané, že povrch nesmie presiahnuť 27 stupňov a tak ďalej. Niektorí dokonca udávajú ešte, že do danej izby nesmie svietiť priame slnko, lebo sa povrch nahrieva a tým sa podlaha rozťahuje. Takže takéto nástrahy v podstate čakajú v technickom liste. Takže prvá chyba, že ste si nevyžiadali technický list, tým pádom vy neviete, čo ste si objednali v podstate, respektíve čo
ten daný produkt spĺňa. No a druhá chyba je, pokiaľ už máte vinilovú podlahu položenú u vás na zemi, a teda sú tam zjavné optické, nerovnostné a tieto vady, tak druhá chyba je, že podlahár alebo podlahárska firma nestopla montáž. Čiže tu sa dostávame do konfliktu záujmov, pretože máte v podstate objednané dve firmy, ani o tom neviete, aj keď ste boli iba v jednej. Čiže jedna firma, a to je výrobca, zodpoveda za daný produkt a druhá firma, čo je podlahár, zodpoveda za montáž, teda kvalitu montáže a všetky služby s tým spojené. No a tu je problém. Čiže pokiaľ montážnik nezastaví montáž, ak sa mu niečo nezdá na podlahe, tak v podstate prejaví s tým určitý súhlas, že súhlasí s tým, v akej kvalite je daný výrobok a tým, že to dopoklada, tak takisto si odsúhlasuje a prejavil súhlas za pripravenosť podkladu, že sú dobré vlhkosti, že je dobrá rovinatosť, takže so všetkým súhlasí. A teraz, keď vy reklamujete danú podlahu, ktorá už je položená, tak výrobca pošle nejakého technika, ten príde k vám a v prvom rade sa vás spýta, že keď bol s tým nejaký problém, prečo to je položené na celej ploche. Čiže prečo to montážnik nezastavil. Ďalej sa vás začne pýtať, po prípade rozoberať kúsok podlahy, začne vám merať rovinatosť, začne vám pozerať, či ste dodržali komplet návod na montáž, to znamená presahy jednotlivých lamiel, či sú v norme, či máte perfektnú vlhkosť. To znamená, tu sa dostávate do situácie, keď už podlahu máte položenú, že človek od výrobcu vám začne hľadať akúkoľvek chybu, na ktorú by to mohol zvaliť, aby danú reklamáciu neuznal. Ale pokiaľ by ten montážnik pri tom, ako zaklada podlahu, to znamená položí prvé 2-3 rady a by sa postavil a pozrel sa do svetla, skontroloval si, že či náhodou tam sú nejaké výškové rozdiely, či mu dobre sedia spoje a pokiaľ je to OK, pokračoval ďalej, ale pokiaľ zistí nejakú vadu a tú montáž by stopol, tak vám hovorím, že v tomto prípade máte 80% šancu, že daný spor s vadnou podlahou vyhráte alebo v ňom uspejete, pretože tá podlaha bola zastavená v druhom alebo treťom riadku montáže, to znamená, máte rozbalené maximálne 2-3 krabice a ostatné reklamujete, že nesúhlasíte s tou kvalitou alebo že ten podlahár nesúhlasí s tou kvalitou a zastavil montáž a odmieta to pokladať. Takže toto sú dve základné chyby, na ktoré si dajte pozor. No a pokiaľ by som to mal záverom celé zhrnúť, tak v podstate vy nemôžete vedieť, daná firma, akých má kvalitných montážnikov a tieto veci. Tak týmto videom vás chcem upozorniť. Upozornite danú firmu, že OK, objednávam si u vás podlahu, ale prosím vás, chcem sa vyhnúť akýmkoľvek problémom. Ak by náhodou na tej podlahe boli nejaké optické vady, alebo rozmerové vady, alebo nejaké výškové rozdiely alebo čokoľvek sa vám nebude zdať, prosím vás, zastavte tú pokladku, nič sa nedieje, ja si to potom vyreklamujem, alebo vy to vyreklamujete a pôjdeme buď do inej značky, alebo si objednáme novú šaržu podlahy. Čiže týmto viete hodne predísť problému. No a samozrejme, tak ako som vám hovoril na začiatku, vyžiadajte si hlavne k vinilovým podlahám. Prosím vás, vyžiadajte si technické listy, zoberte si ho domov, alebo si ho vygooglite, alebo proste nájdete si ho na internete a fakt v kľude si ho pozorne prečítajte, pretože skutočne budete sa diviť, aké hodnoty a aké veci, ako aj v tomto technickom liste, sú popísané a vlastne ako veľmi vinilová podlaha v podstate pracuje. Jej hlavným problémom je rozťažnosť, hlavne pri klikových prevedeniach, to znamená celovinil o hrúbke 4,5 mm. Takže to bolo z mojej strany všetko. Dúfam, že vám toto video aspoň niečo dalo. Pokiaľ sa vám páčilo, kľudne mu môžete dať palec hore. No a ak by ste nechceli zmeškať ďalšie videá na tému o podlahách, kľudne sa prihláste na odber môjho YouTube kanálu kliknutím v linku nižšie dole v popise pod týmto videom a budete tak neustále informovaní o novinkách a rôznych témach na tému o podlahách.
Ja vám pekne ďakujem za pozornosť, teším sa na vás pri ďalšom videu, majte sa, dovidenia.